Máš chuť na dokonalý nanúk? Ukážem ti 3 jednoduché recepty, ako na to. Ako prvé si urobíme fit banánové nanúky. Do misky dáme nakrájané banány, trochu medu, biely jogurt a mixujeme až úplne do hladka. Formičky naplníme do 2/3 a teraz prichádza malé tajomstvo. Do každého nanúku do stredu nastriekame arašidové maslo pomocou cukrárskeho vrecka. Vložíme drievka, doplníme zvyškom zmesi až po vrch a dáme mraziť aspoň na 6 hodín. Druhá príchuť je svieža, jahodovo-banánová. Tu si ovocie vopred nakrájame na kúsky a zamrazíme. Zmrazené jahody a banány dáme do mixera, pridáme med a mixujeme približne 2-3 minútky, kým nám nevznikne takáto krásna hustá krémová hmota. Tu pekne navrstvíme do pripravených formičiek lyžičkou, uhladíme cukerskou špachtlou, zatlačíme drievka a môžeme dať mraziť. Do tretice tu máme obľúbenú klasiku tvarohové Míša nanúky. Plnotučný tvaroh, jogurt, práškový cukor a prášok z vanilky spolu vymiešame do hladka. Zvlášť si vyšľaháme šľahačkovú smotanu do polotuha a jemne ju do zmesi zapracujeme tak, aby zostala nadýchaná. Krém si premiestnime do cukerárskeho vrecka, naplníme naše formičky, uhladíme ich cukárskou stierkou a všetko necháme poriadne zamraziť na 6 a viac hodín. Posledný bod je poleva. Tento krok ale môžete pokojne vynechať, nanúky sú výborné aj bez toho. Ak sa však pre ňu rozhodnete, rozpustíme si čokoládu s kakaovým maslom a nanúky do nej ponoríme. Vďaka tomu, že sú ľadové, poleva stuhne doslova za pár sekúnd a vytvorí krásnu chrumkavú vrstvu. Na záver si ich môžeme ešte jednoducho dozdobiť, ak chceme a máme hotovo. Tak čo? Ktorú z týchto 3 príchutí by ste ochutnali ako prvú?